Dobré ránko. Ako si sa vyspal dnes? Dobre. Paráda. Sme si urobili už raňajky. Najeme sa a ideme na cestu. 9 hodín ráno. Vyrazili sme na Maguru. Je tu takáto cesta. Tam hore, kde je ten vysielač, by sme sa mali dostať na ten vrch. Ideme ďalej. Po ceste. Prezliekaciu pauzu do kraťasov. Pali slnko hneď od začiatku, od rána. Ešte vchádzame znova do lesa. Už je to super. Už na nás nepeče slniečko. Ale privítal nás obrovský kopec. Tu nám prvý raz križuje potôčik cez cestu. A hore vyššie by mal ešte raz ísť. Už nám došla voda, takže hore vyššie si načapujeme. Nachádzame sa na cestníku pod Magurou, 545 metrov a ideme do koľkého vystúpať, jaká je tam výška. 900, nechoď tam! Je tu riadne bahno. Spod nás a cúvaj, heď. No, z tejto diaľky to nevidno, ale asi 900 metrov. Asi. Priatelia. Došli sme do toho vyššieho bodu, kde mal tiecť ten potôčik tiež. A nič netečie. Ale tu nie je nič. Môžem ešte vyskúšať ísť vyhrabať tam nejakú jamu, že či sa tam ukáže voda. A keď nie, tak sa vrátim načapovať vodu dole, nižšie. Som naspäť pri tom pramení, si ostal hore pri batohoch. Ideme načapovať vodičku. Dole to tiež je s prúdom a hore není absolútne nič. Vodička musí byť fantastická. Máme aj takého obyvateľa. Až tá prameňa. Máme tu Waterborne Bacteria Remove 99,9999%. Best choice. A vidíme. Prvý raz používanie filtru. Už nám to teče. Nechal som odklapkať vedľa najskôr troška. Môžeme dávať do vody. Do fľašky. A to tu neokvapkáva špinavu? Čo? Teraz už ide čistá. Tam len ten filter som nechal na boku troška prečistiť na začiatku. A teraz už dávame, naplňame fľaše. Tak jak sa kávovar? Ešte natiahnutie svalov po krátkej prestávke, čo sme si filtrovali vodu. A môžeme ísť. Nejaký podpník alebo dačo také podpínka milovníkov hubárov. S vypiatím síl sme došli hore na vrch Magury a tu máme aj ten vysielač Stebnícka Magura. Ideme ďalej, tam by mal byť také oddychové miesto. Stebnícka Magura, 900 metrov nad morom. Sme tu. Paráda. Vládzeš ešte? Nie. Bol to riadny stupak, ne? Tu si dáme obedík. A prestávačku. Tak, tu je také ohnisko. Strešok s posedením. A toto by mala byť nová útulňa. A hore aj vyhliadka. Budeme sa tam mrknúť, keď to bude otvorené. Vchádzame do novej útulne. Je tu riadne chladno, čo? Hej. Všetko také betonové. A tu sú schodíky hore. No poď. Tam
Tam sme včera boli v Zborove. Áno. A ďalší smer Bardejov. Bardejov, tam vzadu. Ideme do Bardejovských kúpeľov. Celkom pekne to tu vyzerá. A tu máme odbočiť vpravo. Ten vysielač nás ešte tu požaruje fajne. Padáme dole. Sme najedení a pokračujeme do Bardejovských kúpeľov. Na ceste dole do Bardejovských kúpeľov je taká studnička malička. No, vyzerá byť priezračná, ale aj tak by som ju asi prefiltroval. Je to zbojnícka studňa. Dosť veľa takéto cesty je, že sú tam také kamene. Treba si dať pozor, bo sa šmyka. Aj sypke. Za dnes sme si mysleli, že už nenatrafíme na vylomený strom, ale jeden je tu na ceste. Ale to nie je až také hrozné, jak predchádzajúce dni. To bol strom v kúse. Sedlo čerešňa, Bardejovské kúpele, 30 minút. Hojdací relax. Ideme. A zrazu... Pif! Bardejovské kúpele! Sme tu konečne. Takže zišli sme dole a pôjdeme na kúpalisko, ale ešte predtým si musíme ísť kúpiť plavky. No. Takže pôjdeme aj pri nejakých prameňoch a tak. Tak rovno si nabereme, pôjdeme do obchodu na jedlo. Sme navštívili ešte hostinec Srdiečko. Dali sme si fajne polievočku. Čakáme na druhé jedlo. Keď sa nasytíme, pojeme pokúsiť kúpiť plavky. Kúpili sme oblátky, najedli sme sa. A jak sa nám aj zatiahlo, plavky sme nikde nenašli. Takže pokračujeme na SMPčke. Mysleli sme si, že to bude taký otvorené také jazero alebo niečo také. A do toho pachneme sa. Ale tak, je to iba obyčajný bazén plastový. Ideme ďalej. Osviežili sme sa iným spôsobom. Sme stále spraďľaví, ale aspoň svieži. Hneď nad Bardejovskými kúpeľmi. Možno, že 100 metrov. Jaká voda tam je? Minerálka či sladká? Chutí to jak čistá, ale je to studnička Klárka a je to fajná voda. Priatelia, zastihol nás dážď, ale máme tu pred sebou prístrešok. Ideme to skolo. Sme pod prístreškom, ktorý nás zachránil pred búrkou a ideme si dať oblátky. Troška tu prší aj do prístrešku, ale je to minimum. Celé SMP je také, že napríklad ste 5 metrov od Bardejova, idete, ale nie, ono vás nepustí do Bardejova. Vy sa dostanete presne, obidete celý Bardejov a tak sa až z druhej strany dostanete do neho. Masaker. Ale teraz ideme priamo. Vidíme Bardejov a ideme priamo do neho. Prvýkrát. Toto vyzerá nádejne. Aj toto je cesta hrdinov SMP. Asfaltová. Sme
sme v Bardejove, nakúpili sme si potraviny. Pokračujeme ďalej po Červenej. Bardejovské hradby. V strede cesty si ideme. Tam je také dielo. A žena, ktorá drží nejaký veniec víťazný nad hlavou. Park vďaky a priateľstva. Ja budem vďačný, keď už budem v stane. A spať. A poraziť decka v kartách. Priatelia, dneska sme prešli 19 km. To sme sa zdržali v tom Bardejove. Dali sme si tam ešte aj obedík, zmrzlinky. Potom sme mali ešte aj večeru. No, takže o 9:00 už sme zakotvili niekde za Bardejovom na lúke pred nejakými záhradkami. Fajn, že nás nikto nevyhodí zajtra alebo dnes večer. Takže vidíme sa zajtra. Ahoj. A dobrú noc.